sa ti ide, Vlado? Teraz už máš toho lodičky. Nebolo to v múzeu náhodou, že Flintstonovci to tam zabudli. Čo to je? Bridlica? Počkaj, pre teba. Či hlava? A to je zavreté, nie? Prehod si, Ríšo, potom tie kroxy. Ale že prehod si oné, dozadu, tú brzdu. Tady to som videl, že chlap liezol v tom tvojom článku. A našiel si aj takú bránu zelenú a tam je že vodný stroj, zákaz vstupu a tam je normálne ustupovajka. A to písali je, že to chcú sprístupniť pre ľudí. No dobré, a toto prejdeme, nie? Ja ne. Bá, to dáš v pohode. Vidíš ako prvý. Veď to je úzke, to dáš, Ríšo. Nebudú sratý. Pak sa predkáme, to nemohli viacej rozbiť. Keď uvidíš, aký to je betón. Že dobre, kameň. No, to dáme. Pohode? Zima? Ja si naobliekaný. Ale vidíš s nami, sa nemusíš báť. Dobre si tá moja baterka, ne? Ja to dlho, baterky sú tu asi tak 10 ročné, tak ja. Ja mám tuškovky, ak potrebuješ. Teda tie polotučné, ale mám ešte jednu. Daj si na polovičný Ríšik, ti dlhšie baterka vydrží. Tak, stačí na to, aby si videl. Hej Vlado. Ešte si hádže oné, neglíže. Bliká v Ríči? Takto vystužili, vieš, betónom, aby sa to nezavalilo. Je čo, ak sa tam daj minusak, a ti budem svietiť. Nohu si daj, no tak, pozor na hlavu. Zvládneš? Nohu si daj dnu. Tak, super. No vidíš to.
Dobre. Pozor na gebulku. No, Ríšo má úplne super. Dobre. Máš baterku. A svieti teraz ty nám, tu máš rúbsak 1. Rúbsak 2. Máš? Chyť mi svieť. Dobre, môžeme Riči? Aj mi niekto svieti, chlapci. Bo, teraz sa tam mám prepchať? A ako? To takto nohami skôr napred, nie? Jedno. Čo si kúko? Tu si daj ruku. Kokos, ja som aký tučný. Ako nič. Som tu. Hop. Držím lampión. Počkaj chvíľočku. Aký si ty spelok. Značková čelovka. Nejde prvý ani posledný. Jemná. A sledujte si pod nohami, Ríši, hlavne ty. No jasné. Sa to dá konečne trošku postaviť. Ja by som baník nemohol byť, chlapci. No, dúfam, že za 20. Že nie za 20 minút. Neboj. Vodu obíď, Riči. Ak sa ti dá. Chcel by si tu robiť? Jasán. Blikám? Riči, bliká mi to? Dobre, ideme. Nemám GPS-ku, nemám signál. Kde? Aha, fakt. Tam vpravo, vpravo. Vidíš? Ale to sa nemalo čo zjebať, že to museli vyvrtať podľa mňa. To rozdrbali normálne, to je vrtanie spravené. No tam je vrt urobený, normálne díra. Ale nemá sa čo báť. Keď tak, Riči, poďme spolu do Kytek. Ak by náhodou letadlo padlo, tak takto vyzeralo. Dal to na face a letadlo zastrelili. No. A sú nové vyzerajú tieto. A jeden človek bol aký cyklista. Zrekonštruovali. V tom prvom malé disko mal sedieť, kde sedel, lebo bola čo. A do tohto druhého mal tiež ísť, ale tiež nestihol. Také šťastie.
Čo na to povieš, Ríško? Ale veď, a čoho sa chceš báť? Veď tu normálne robili ľudia. Hej. Ale nevystrašia to, Ľubo vymýšľa. Pozri, ako svieti tá baterka ináč, moja. Krí ledka za 10 €, za 10 $. Delixstream.com. Lebo to sa mi páči ten zoom, keď to nadrbeš takto, tak to svieti jak svinia. A pritom jedna tužková baterka, hej? Jedna tužková. Hej. Som vyslovene chcel na tužkovú, lebo tie, čo sú tie špeciálne, tak nemáš nabíjačku, musíš kúpiť nabíjačku k tomu. Ja som chcel tu na notebookovú baterku. Hej. Lebo to sú tie 1736 či 360 alebo dačo také. Len musíš... Potrebuješ na to nabíjačku, no to je prúser. Voda, Riči? Videl som také aj svetník. No kde je, ale nie za 10 $. Pozor, skala. Aha, počkaj. Husté. Máš? Aha. Posvídlo, no? Tu no, riadny. Zober si, Riči, že každý deň sa museli takto chodiť. A to bol vlak, hej. Veď si zobrali tú igelitku, čo nám mama povedala, čo? No, kázala nám zobrať si igelitku na zasraté topánky. V jazierku dáme, jasné. A vieme, kade máme ísť? Tu bola vetračka, aha, Riči. Cez toto sa vháňa od vnúka vzduch, aby mohli dýchať. Lebo pod zemou tam až nemáš tlak. Kde? Aha, tu nak budú ťahali, no presne. Dosť dobre. 27.7.1977. Čo? Štítok. 70, niekedy 70 rokov. Ja neviem, či robili, alebo... Aha, 78. Prečo? Nebudú sa. 77 to vyzerá veľmi staro. Huby. Tam je huba. To neby nebola. Neviem, ale toto nevyzerá zo 77. asi, to tu má. Tak to vyzerá staršie. Novší. Dobre, to pánky si dával do. Ja som počul, ale nemám. Ja mám tie dovody, no však si daj. Tu si sadni. Koľko vody tam je? Daj viac. Bo ešte, ne, to ešte dobre, ďalej. No, ventil. Vidíš to, kokos? To nebude steplárny? Riadný. Ale nezrdalo veľmi. Nie. To si kotu už zobral. Ale toto vyzerá fakt zachovalé. Na to, že starý ventil. Kútili nedávno. To si vieš? Môže byť. No, tu je ventil. Dobre, prežiješ to? Dobre. Jasné. 3 palice. Jaj, do prčíc. Skočil som do vody. Sa mi šmykla noha. Ty kokos. Že by sa až senka trepali? Bezďáci? Ale vynosiť dostane domov, chápeš? To by určite živú reťaz.
Ako by si to zmeral vnútri? Ešte mohli zobrať oné 2-metrové pásmo a merať to s tým. A dlho nepršalo, chlapci, takže nemyslím si, že bude až taká hlboká. Jasné, iba včera pršalo. Aha, tu je džús. Skončilo veľa ľudí a stali piknik a naspäť. Nie sa prezúďte, počkaj, niečo vyšikám. Počkaj, Ríšik. Lebo zober balónu, bakulu dáku. Tam máš v zemi. Zemi. Je taký kýbal s bakulami tu hráč. Tuto máš aha. Zoberme toto. Ty sa ideš prezúvať? No ja nemám iné. O, tak tu sú kolenice. Ešte v pohode, ak sú tam polanice. Až to. A to už nevidno. Budeme hľadať kamienky. Nie, však takto keď posviečíš, tak by mohlo byť vidno nižšie. Ukáž. Už tam je v pohode. Počkaj. Nie je až taká studená. Nie, dobrá je. Vidno na dno. V pohode, poď. Po členky je voda. Úplne v pohode po členky je voda. Sice mi zmrznú nohy, ale... Riči, ako? V pohode? A ja zaosnite nohy. To sme všetci. Vodu si vytras. Je tam kamenky, kamenky. Tak si vybereš, daj posvietím ti. Chyca, boku. To sú nápady. V Lidli náš baterka za 10 €. Pozri sa ako svieti. Ako To malý je boh. moja. Ja našiel. No je to. Dobre? A toto na pohode. Hej. Tam je. Toto hej. A čo show mení? Vlado si vyvíja podrážky? Ešte toľko, koľko sme teraz prešli. Poďme, či čo? Počkaj, Musíme počkať. No dobre. Pokojná vody. Na konci Veď ako to tečie. By si nepovedal, že... Ktorým smerom to tečie, počkaj. Tam, nie? Čak, že by si nepovedal, že keď to stúpa do kopca, že to je vlastne dole kopcom. no čo Sranda. výpustný chytol, Povedal treba by si to? vyšťať. No voda tečie tam, ale tam toto máš hore kopcom. Jau. prejsť. Ja som ju bez problémov prešiel. No vidíš to. Tak poďme. Ešte tu je jeden. Mokré nohy. A ja Iba pre teba. Jo, tu je jeden. Stále platí to, že posledného zabijú vo filme, či ako? Preto nechcem ísť. Počka. Nie je zabudovaná. Je. Kúpu tam je aký prieles. No, a komu sa chce ísť do toho prielezu? Ty či vedí, prší na hlavu, hýbaj ďalej, dopredu. Ukáž to? Víš, ako to pozrieš, čo tam je? Nie. Ukáž. A tam to je tak. Posvietím až tam dozadu. Tam to je zamurované. Aj, tak iba taká malá. Ukáž, pozriem sa na to ja. S GoPročkou. Neviem, či nestojíme na prepadníku. Aha, tu je ďalší, aj tu sme prišli. Proste poďme ďalej. Však sa dá tu zablúdiť. Pokračujme proste ďalej. Hej, poďme. Som chalano vravel, nech mi to označia sprejom. Cieľom zrejme celú. Voda je aspoň čistá. Ja, tak to nemá. Prečo idem ja posledný, chlapci? Ja mám deti. Ty kokos, to je studené. Maria.
Toto je ľad? To je ľad? Nie, počkaj, to je oný mramor, chlapci. Sranda. Sa len uvoľnilo trošku. Vlada je súkromník, má vlastnú vodu. Ríšo, v pohode? Ty brďo. Čo sú vodové? No dobre, ohrajte sa. Bude už iba horšie. Ríšo, stoj. Tuto je trošku diera asi, mierne. Mohli by, ale pochybujem, miláčik. Oni majú radi veľké priestory, toto je zúžené pre nich veľmi. A späť by som už šiel radšej vonkajškom, ako nejdem pokúšať šťastie dvakrát. A my nemáme radi teplo. Máš video, to ti je málo? A kde si dal, koľko to malo vody? 64 GB kartu mám. A točím to na Full HD. Nedávaj vodu, veď ďalej ideme. To je huba? Toto je huba? Čo si ty blázon? To je šupa. Vlad, ideš posledný. Že to je náš. Si budú myslieť, že to je náš. To je v pohode. Exhibícia. No tak ma pustíte. Ja vidím dobre. Alebo vidí. Že by kovod? To je teplejšia voda ináč. Teplejšia voda je, zdá sa mi. Ríšo, zabudli sme kukance. Kukance sme zabudli. Ľubo, pusti ma dopredu. Točí ma telka. A to už nemáme veľa, miláčik, to už máme takých možno 500 metrov. Áno. Vidím, že si škola dával pozor. Ideš predo mnou? Prvý? Počkaj, ukáž záber na vás, chlapci, posviete si na seba. Vagimír. Vlado, ty si vlastne v robote, boha. Ukáž to.
Potáčka už. Počkaj, Vlado, záruka deň? One, skúsme si zasnúť. Hej. No, poď. Nie. Bá, skús, neboj sa, držím ťa. Á, to je super. To je ako v jaskyni. Na, poha, to je ťažké, bože mňa. Ktorý či v pohode? Dá sa? Neľutuješ, že si šiel? Zatiaľ. Zatiaľ nie. Po prvom buchote onom v rúre budeš vidieť. Tak keď zával za nami bude dáky, že sa bude sypať, tak budeš vidieť tie šprinty, ako Vlado bude bežať zozadu. Ešte topáky mu budú pomáhať, boha. Hej. Určite Vlado bere nejaké vzorky, čo sa dajú predať. Teda čo tečie, chlapci? Ovo dosť intenzívne. Aj poriadne. To nie je Krišťan. Ale ako to ide hore, dole, kopnú však? Tuto po boku, aha. Toto je asi ten problém, prečo je to tam ako si zaplavené. Aha, tiež si myslím. Teče voda ti tu za záchoda. Čeličko, pozor na to. To je dačo na boku. Neviem, to je taká ako keby tráva. Pozor, ako to tečie intenzívne, pozor na to. Žiadne prchy. To ideme dole kopcom, dosť prúdu, nie teraz? No dosť. Na to, že máme výjsť za chvíľku vonka. To neviem, či dajú dokopy pre turistov, to je v živote vás studiané do... To je rozpasné. No tak keby sú žili chodbu, že dajú iba muziky, tak nemáš takú výšku. Keby tu boli aspoň tie vodíky, to by bolo dobre. Tam niekde nič. Tam je tiež taký zával. Áno, ide to tam ďalej. Hej, no ja to risko nebudem. Ani ja. Kozel je tu, chlapci. Značka je tu, kozel. Drevo tam je normálne naskladané. Nemáme kozle, my máme upinery. Máme Heineken, čo to je naše. Voda je pustie. No a ona tam je tá gulápiko, to bol do odberu. Mám vodku. Prehodil Vlado. Vodu na gate. Čo? Vodka. Vodka, no jasné, tu sa chodia opívať bezdomovci. Poď. Táto jaskyňa je nejaká už strašidelná. Hej? A čo je to strašne, veď normálna diera. Neviem. Ale keby to ešte niečo bolo, nejaký smaragd, alebo niečo také. To je trošku vody, chlapci, tak po ľavej by som šiel. Čo je riečka? To je nejaká mala. Na konci bude väčšia. Aha, dosky naukladané. Ľubo. Dosky sú tu naukladané, či čo to je? Nie, tie drevené oné, výstuhy. Podľa mňa hej, lebo na odrazok by si prešiel. A neviem, či VHF alebo OHF by tu bolo lepšie. Krátke vlny, čo najkratšie. VHF, čo mám tam. To tak tiež... Mám to skúšať, aby som neostal vzadu. Ale ser na to. Mohol vypínač Kde? na zemi. Aha, to asi mali na svetlo. A tam to končí asi. Asi. Chce sa ti to rozbíjať? A tu je ďalšie, aha. A tiež rozpadnuté mierne. A tam sú také dvere, či čo? Vyzerá, že išlo ďalej. Hej. Prečo sa tieto bočné tak závajú? Prečo sa táto tak drží dobre? Ešte podľa mňa, lebo tam nie sú tie výstuhy.
Si všimni, že tam nie sú výstuhy na tých bočných vôbec. Oni zrušili výstuhy a zjebal sa. Tam boli výstoji odrevené. Alebo no, A tu takto rozobral nejaký dobrák, aby sa to rozpadlo a asi to pokladal. asi. Podľa mňa to účelovo spravili. Do ďalšej bane? No ale pustíte ma k tomu, chalani, nech idem prvý. Že by rozebrali tí bočné a urobili oné? Nie, že voda vytiekla tady. Ale počuť to tak. Je? Čo? Yes. Som si nevšimol ani. A my tak kto? Kto by tam jedol? Čo je? Kto je? A to je taký strašiak alebo čo? Či? Stojím, lebo strelím. A to je rúra, to nie je nikto. Kokos, normálne to vyzeralo ako človek, ale rúra je to. A toto nevyzerá na 60 rokov staré, chlapci. To je nová guma. Zánovná lepšia ako zánovná. Vlado, nemáš to z armádneho skladu náhodou? Či to nemáš z armádneho skladu tie oné? Tak vojaci by boli radi, keby to dostali na onom, na boisku. 2 razy si strelíš a už meníš topánky. Pozor na nohy, Rišo. A mlieko, staré. Aké staré? Počkaj, Rišik. Ukáž to. Mlieko plnotučné, to si ešte ja pamätám, že som to kupoval. Z Volenská mliekáreň. Je tam taký dáto spotreby? Ukáž to. Aha, jednorožec, tu je, ja písal aj Chlaboňov. Dátum výroby tu je? Není. To vtedy ešte asi dátum výroby nebol, čo? Bol? Na zvare. Zadu. Na zvare? Zadu. Nie tam. Otoč to na druhú stranu. Tak. Vidíš tu taký zvár dobyčí? Je to sa zváralo hore. Kde? To je nejaké čo? Vydržíš, čo? Au. Nehajte tu, to je história. No dobre, poďme. Výbka, Vlado, vyhýbaj sa. Výbka. Skúšaj, prehodím. Pozor, ako tečie tá voda. Fakt? Počkaj, tak idem natočiť, vydrž. Aha. Ja ešte späť. Dosť dobré. Normálne funkčná. Počkajte, to vyzerá nejak divne. Toto po kraji, Rišik, hej? Tady to poď. Pozor na nohy, jasné, lebo aj klince sú tu. Veď počkaj. Pozor na nohy. Okay. Aby ste aj vy boli vo videu. Keď nás zavali, tak to je posledné, čo po nás nájdu, tak GoPročka vydrží najviac. Hej, a dosť? Pozor, Rišo, tu, aby sa neporezal.
Tam je koniec, zabalený. Co to znižuje, chlapci? Ježišik. Poďte. Veď nemusí, to nie je pretek. Ja viem, ale jak Zase prejvan si ti z týchto botných, ako keby prejvaný šiel. Si myslím, že... To starý ťahá. Že oblízný prst. Škoda, že sme to nezerali taký pobil. Prečo také pobil? Cestou naspäť. Už nie je Po veľa. aplikáciu dáku. Mám nejaký rúcasky, už na telefóne. Nevadí, tak stiahneme. Vyráta, tak to nakalibruješ potom krokov. Nejde rovno. Čo si nejde rovno vôbec. Neboj sa, Ríšinko. Nemáš sa čoho. Dobre sme? Tak čo je tá druhá šanca? Tá bola taká väčšia, pekná bola, ale ešte je pani. Zober, koľko to museli rúbať, ty kokos, aby sa dostali do takej hĺbky. Vlado, pozri, ako zatáča teraz napríklad. To je skoro v rovine, hej. Zabalené tiež. Lubo, kde máš ty tvoje ciachy? Či sú umyselne v tých práve zavádal. A stále si nechali nájsť nejaký... Vyzerá ako požadáka. Aha. Pekné. Uj, iba je. Je pleseň. Ríšik. Dobre je. Toto je dačo 400, nie? Nie je to 400 metrov? To by mohlo byť, nie? Do cieľa. Toto, aha. To je betón, nie? Hej. Ja si zvedavý, či sa im to podarí. To nie je betón. Dobrá by to bola. To je drevo, chlapci, to nie je betón. By bolo málo to parkovisko. Ale toto nie je betón, tak si to chyť, že to je drevo. Tu dali ako na hradnú. Ale zima tu nie je veľká. Počkaj, Ríši, daj mi ruku. Daj, ide. Zasnite, chalani. Zasnite. Neboj sa. Ako to svietiš? Hej, no nie, že ako ďaleko, že je rovina, vieš, že nevidno koniec. Koniec nevidí. Skúsme ísť chvíľu poďme. Čo si, mladý sa dosere. Tak počkaj. A rukavice vládu k tvojemu overallu. Tam dačo bude. Ide ďalej. Ale nie. Prevíť baterku? Ideš tam, Lubo? Speleológ hlavný. A to sú basistické montérky, Vlado. Hlavný speleológ ide. Poďte to. Nehaj ho. Nech sa zabije. Nech sa zabije pekne. Kde tam? S telefónom. Išiel by si sa s telefónom. Čože? Tak... Jaj, tak to by som šiel, nesvieti dobre. Skús len na chvíľku, Ríšik. Ak dalo. Dalo by sa. A ja mám náhradné baterky. Ríško, vydrž. Bojíš sa?
No tak sa neboj to povedať, že sa bojíš, tak aj ja sa trošku bojím. Strach musí byť. Hej. To dáme, neboj. Veď si so mnou. So mnou sa bojíš? Si ho vážne malé osob, keď som mu len fotky ukázal, tak mi povedal, že nie. No vidíš, ja som vedel, že ťa okecam. Ešte mi to blíka, Ríšik? Vôbec mu ukázal fotky, lenže potom by som mohol nemusel som čakať. Ty si odvážny. Tuto keď ukážeš kamaráta, kde si bol, všetci budú dosratí už len z toho videa. Čo chceš zobrať? Poď z vody von. Na záhradu, hej? Na hodí. Čo chce zobrať? Že ty? No vidíš, že bál si sa. Ríšo, veľký pozor na nohy. Jebem ti, no, hlavne, že tebe hovorím, že pozor na nohy. To sa navrtalo, Ríšik. Tam sa dala Všimli ste si poznovi tie zelené droty? výbušnina. Tie droty ste videli? Nie. No nie, to boli one na výbušniny. Veď tu buď, tu stoja, sa tam idem pozrieť iba. Či vozí? Ukáž to. Aha. A dva sú tam. Vidíš tam, Ríšik? Prepovedom. Po tých kolaniciach, čo chýbajú. Ty máš ponožky. Mohol mať... Lebo takto ti je teplejšie, keď máš ponožky. No isté, ale potom aj na noc je dobré. Ponožky sa tiež. Ste chuj. A ja mám ponožky, a čo? Ja ponožky nemám, ja mám 9 ponožky. 20 metrov ponožky. Opatrne, Ríšik. Dobre. Ak tak sa chytím. Chceš ruku? Dobre. Ládo, nerob Boha, ja sám. Šu domov si idú prvý, nech vás tu pokillerujú zombíci. Poď prvý. Ja idem svoj prvý. Pozor, to je taká hovadina. Čo to je? Železo. Odpoj to. Že by internet, Boha? Neviem, možno to je Wi-Fi. Ja neviem, na to vecko. Tak sú chytali týchto Wi-Fi. Neviem, ale svetlo zatiaľ nevidím. Fakt? Tak si idem sa vrátiť. Ja sa idem len vrátiť. No tak choď sám, no. Páni, urobte mu priestor, Ríšo sa vracia. Pozor, tu je drevo dáke. Práška sušia, alebo čo? Hej, sušia. V tom potoku je to najlepšie. Boh vie, na čo to vybrali. Tak oni sa pustili do rekonštrukcie pred, ja neviem, 2011. Hej? Nie. Ja idem po kolaniciach. Mám si dobrať ten vozík. Ale ty si to povolil. Šmíka sa na tých drevách, Ríšo, pozor. Nie, tuto nehali druhej časti z druhej strany. A fakt to nie je taká voda studená, alebo fakt som si zvykol. Nahrali ste si do odkazu, ich som vážne.
Musel ešte Mirke poslať oné, že keď sa neozveme do 4, tak posledné GPS sú radnice. Aha, Lišo, huba na umývanie. Z toho si ho trhli normálne a mali oné hubky na umytie, na riad. Pozor, noha. Je to 70 rokov robené. Hej. Kešky nehľadáme, aj kešky sú tu niekde. Tak to je posledná vec, čo ma napadlo kešku hľadať znak. Aj vonku sú, aj tu veľa ich je. Geokešky, to je to, čo sme hľadali, ak sa pamätáš, v Európe. Ja som teraz našiel, nie malý to našiel, čural. A na tú kešku, hej? Našiel štátu, že á, štátu stav. Tam bolo napísané, že ty si mal ošťal. Oštín ti hlavu. Kde? Má do výhybka, ideš. Hej, vyhýbam. Nejde. Tam má znát. Oho. Tu bude ona asi, ona kasa. Kde? Šípka, aha. Ale chlapci, nechcem byť debil, ale tu je napísané 199, neviem čo to znamená, ale... Hej? Že fárali sa? Pozadie hore ideš. A pošle nám SMS-ku. To prestrihnem. Nie? No dobre. Dobrý nápad, to znovu bol nápad. Ja? To som do čoho vstúpil, pozor na to. Nie, do takého ílu zasratého. Mi ochranári mi dajú. Za to my nekradneme, veď my sme vierni. Strážime, aby nikto neukradol. Máš lenky, staré. Kde? Ukáž to. Myslíš, že to je oni? Národný podnik, starý obal. 2 koruny. 2 koruny to až. To kto si jedol tou klobásou? Ja som nejedol ešte nič, Čiska. Tak to budeš ty. Sranda. Naspäť. Stále. 70 to si ho muši žívali. Už budeme za chvíľku. Každú chvíľu už musíme jesť. Asi 10 minút. Víš? Ideme až dolu, no. Budovať dneska. No to je jednoznačné. To je jednoznačné. Ale ja mám taký pocit, že stále buď ideme rovno, alebo dole kopcom. Takže aké to mali ťažké tí baníci? V takéto zime, v tme, keď im došla baterka, čo museli robiť, sa aj dostrali asi. Mali peniazy, najviac. No, baníci najviac zarábali. Čo? Šrouba. Huba. Dúfam, počkaj, mohol by to do zajtra vydržať. Už sa viac asi neprídem, tak do zajtra stačí. Tu je to nejaké veľké, tu mali asi spoločenskú miestnosť. Ešte toto by sme mohli dať na športových hrách, že prechod plaňu. So sviečkou.
Myslím si, že niekto by nedošiel. Nemôžem ti povedať kto, lebo je to na zázname, ale... Á, ďalšie. Tak rozbánici pili mlieko. Prečo? Neviem, lebo dostávali, dopasovali. Fakt? No, za aký odolný obal, čak? No, vydrží aj Krista. Už padá. Ja vidím svetlo. Kde? Svetlo. Vidím tunel. Kde vidíš svetlo? Tam. Zhasni. Hej, už sme von. Drž ruku. Ale tam je Nasnite. svetlo. A tak zhasni, aby sme videli, že je svetlo. Ale nie je svetlo. Nie, poď sem, daj hlavu ďalej, sem na bok. Tu, na tento, druhý. Tu? No, tu. Aha. Jaj, kokos, tak paráda. Ne, tam je svetlo. Dobre. Diera. A veď už ideme. Tak choďte, my vás počkáme tu. Veď tu sme dvaja. Tu buď pri mne. Hneď. Veď som pri tebe, neboj sa. Ty sa viacej bojíš Ríšo seba, ako toho, čo tu je. To nič nie je strašidelné. Poď sa tu ako krásne to oné. Hnedý a normálny kameň, dva kamene. Tam železo preniká, to zafarbí na hnedo. Netárej, nestráž obávy, ten je dosratý, že teraz. Blika mi do očí ešte. Odfotím ťa takto pred dierou? Môžem ťa? Nie? Kde je tá voda, či čo? To bolo na mňa to, čo sme boli tam po členke vode, to bolo ono. Hej? Tak ideme sa pozrieť tam. Ideš so mnou, Ríšo? Spolu? Dobre. Vidím, že horory pozeráš, že treba sa držať po kope. To sa rozteká po tej stene. Aha. Čo je? Ty si Riči? Ale ako sa vedia nenavigovať v tej dobe, tak si nenavigovať. Akože v zemi? No, že kde majú ísť. Oni hrábali furt na tej onej živli, čo mali oni. A ďalšie. Čo? Tu mlieko pili, alebo... Všetci. No, dostali. Mali prebytky. Na Solúne na prvú povrchu našli tú medenú žilu a to bolo škoda. Dobre, tak a to bolo, ale to nebolo, ale to bolo na schvál prepojeným pieskom. Dalo španiť. Tak mali geológov vo Hamure palci, ako kolo už opierdolame, tiež sa musel dáko navigovať. Ale kde vyše rovno od obudení sa ráno po oficiále. Aha, noví indiáni, boha. Boha, to mal aj tá diera, ale to som vo vode. Ak sa nebudem mala, to je iba ďalší, že mama. Počkaj, ktorý smer je voda? Tam, no tak to všetko sa tam jebe do boha dolného. Tam na konci bude baze. Aj kurzy. Tam by tam mali vykopať na ako robiť taký obytele. Ešte viacej, jasne, vykopali. Ale nie vonku, ako vieš robiť nejaký kanál. To odteká, hej. Čak to vykopujeme teraz. Ale mali by tam dať aspoň nejaké drevo, že tu vodu. No minimálne. No ale nemôžem budovať. Čo si? Mulkone, ukážem mu video, že mladý išiel v pohode. Tak ešte sem pôjdeme na kedy, nie? To by aj Vicky prešla. Ako nič. Na čo už si to videl? Pôjdeme zase do inej. Chceš pokúšať? To tam veľmi poskýňa, že kam si. Už vidím svetlo, chlapci, na konci tunela. Lenže podľa toho, ako vidno, aký voda do takej výšky, Ale no, neviem. tak to bude... Môžeme preliesť do doma. Tak sa vrátime. Sa vrátime, no nepôjdeme do toho do polpásy a nevojde to. Až po 30, že? Hej, to už neupovedal človek. Ja neviem, prečo je len taká malá, lebo zase to musíme preliesť. Počkajte, idem to pozrieť. Musíme zase to preliesť. Počkajte, tu dajte mi nejakú silnejšiu baterku, idem to pozrieť. Tam sú ľudia. Hej, ľudia. Dušan! Hej! Tak ide do prdele! Tak asi nás čakajú. Drž. Určite. Ja mám guláky. Mali sme čakať, ale sa pozeráte po teba, tak sa neprebáte. Hej, Riči, daj mi ruku. Daj si baterku do druhej ruky. Máš ju na ruke zavesenú? Čo je? Kde? Tam je ona. Dáva.
Neboj, to... To je to isté, čo my mali na začiatku. To isté, čo my mali na začiatku. Hej, hej. To je paráda. To je paráda. Ja nenávidím studenú vodu, pán Boh mi to dáva za trest. V pohode, Ríšik? Lebo sme idioti. Ale už sme na konci, chlapci, už sme na konci. No, nie sme chlapci ešte. Nepoteším vás. Je tu mega voda. To je ďalšia voda. Tak ideme chytro, keď som mohol z nimi do piči. No a tam je ale veľa vody. Dobre? Oddychnime trošku za vodou. Voňa. To dáme, tuto sa dáme po doskách, to prebehneme. Chceš sa vracať? Tam treba vykopať. Chceš sa vracať? Chlapci pivo si dali tiež pauzu. To keby fakt niekto tam len dieru urobil dole, tak to tečie preč. Nič, odhaduj. Dobre, Išik, ideme. Máš zohriate nohy? Nebudeš mať omrzliny? A tu je teplejšia. Berem späť. Není teplejšia. Kokso, umre mi noha. Zvládáš? Ale ja už som po kolenách. Ja tiež, potom sa trošku oklep nohy. Zohrieme. Po tuto hore, ak chceš. Zohrie si. Nechceš? Tu je to ako? Tu nevidím ani hovno ináč v tej vode, chlapci. Ani ja. No tak toto bude väčší problém. Tuto nič nevidím. Čo je? Po tuto robo. No boha, veď pome. Chceš si to tej vody? No nevidno tam ani prd. Nevidno tam ani hovno. Ježiš, to je to niečo. Poď, Ríši, daj ruku. Viete, tá ďalko nás späť už ani pohoviť. Ja sa vrátim. Všetko bolo... Ja ťa zoberiem asi na ruky. A ideme tam, potrebujeme? Či prejdeš? Ideme naspäť. No poď, neboj. To je popád, popád. Netáraj. V pohode to je, tu sú dosky. Tu ťa... Nehaj, prepáč. Čo je? Už sme tu. Jeps, skoro som spadol. Počkaj, tu sú také dosky, pozor na to. Pomaličky dáme nohu. Pozor na to. No a vyloz tu do hore. Dobre? Poď, hore. Väčšia priznaný, boha. Počkaj tu, Ríšik, tu sadni si. Ty kokot, odumierajú mi prsty. Natieklo mi z hora. Iba rýchlejšie. Tu sme. Počkaj, Ríšik. Počkaj. No dobre, Na čo toto tu napchali? aby sem nikto nechodil asi. Počkaj. Ideme, Riči? Tu je Dáme ďalšia to. voda. Boha, ten deti sa berie. Dobre. Poď, dobre, to dáme. To dáme, poď, tuto, tady to. Ďalší, hej, ďalšia etapa. Čo máte, kemp? Á,
sme tu! Dobre, tepláky dole, Rišo. Ponožky dole. Dobrý. Vyzliekaj chytro. Koľko? Hneď vám poviem. Tak, hodinku, no. Vyzliekaj tepláky dole. Choď si zajde sadnúť tam na lavičku. Ponožky hlavne dole. Nádhera. Naši tiež. Druhá partia. Nie. Kedy vyšli ti prvý? Hodina. Dobrý deň všetkým. Ale netárajte, tomu neuškodí. Dobre? Dávaj. Hýbeš prstami? No ideš, hýbeš, v pohode. A prší, to je ako na schvál. Nehaj si trošku vonku nohy, nech sa ti zohrejú. Čo tam máš? A to je nič, to máš ponožky, čo si v strese. Každý by si mal mať náhradné. Hej, na. Ponožky teple chceš? Ale nemáš topánky, takže. Hej. Hej, tak do kroksov ti dám.